3 roky strávil Jakub Ihnát v Karlových Varech. Získal tam titul, 2 superpoháry a zahrál si ligu mistrů. Nyní je ovšem lvem a tým svého bývalého chlebodárce přivítal v Olyp aréne. Jasné, je to také trošku možno iné. Samozrejme, že ešte stalo tam veľa kamarátov. Na druhej strane je nutno povedať, že oni dosť spomenili ten tým, ale ako v pohode, ja som sa snažil sústrediť na svoj výkon, aby ma to nejak neobmedzovalo a myslím, že to bolo OK. Vynikající byl i náš vstup do zápasu. 2 sety jsme soupeři nedali sebe menší šanci, jenže poté se obraz hry změnil. Darilo sa viac menej všetko. Ten tretí set si myslím, že sme trošku opadli ako na energii, trošku sme si snáď možno mysleli, že sa to vyhrá samo a to sa proste nevyhrá. Ale potom na druhej strane 4. set dosť vyrovnaný do nejakého stavu možno 19 a potom sme to zvládli. Díky výhře 3-1 si naši kluci upevnili postavení v čele extraligy s 9bodovým náskokem na Karlovarsko. K vánočnímu stromečku tak půjdou s veselou a jak Jakub slíbil, pomenou si u něj i na fanoušky. By som fanouškom chcel poďakovať za ich podporu, chcel by som im popriať časné a veselé a nech sú v kruhu rodiny čo najširšej a bez nejakého stresu, nech si užijú tú vianočnú pohodu. 30.12. sa uvidíme, hráme doma proti Zlínu, takže sa budem tešiť.